dnešnom videu si ukážeme, ako používam ExoCharts a vlastne bude to prvé video verejné, ako som zapojil footprinty do môjho obchodovania, ako mi to zvýšilo win rate, na aké timeframey sa pozerám, čo tam chcem vlastne vidieť a celkovo nech to není len založené na price action, ale má to nejaký hĺbší zmysel, kde reálne vidím, kde sú pravdepodobne limitné objednávky, kde tí veľkí hráči pravdepodobne absorbujú ten retail a to len zo samotnej price action je to vždy hypotéza, hej? Takže som do svojho obchodovania zakomponoval ExoCharts a fakt mi to oveľa viac pomáha v nejakom rozhodovaní sa, či zobrať obchod alebo nezobrať obchod. Ale musíte si uvedomiť, že vždy, keď budete obchodovať len podľa price action, je to hypotéza a za mňa toto je asi taká jedna z posledných vecí, čo sa týka technickej stránky, čo sa dá ešte zlepšiť. Človek sa potom podľa mňa posúva už len psychicky, čo sa týka nejakých čísel vpred a takéto veci. Takže môžeme ísť teda na to. Dobre, takže po všetkých možných komplikáciách, ktoré sa mohli stať, ako napríklad to, že ma vlastne ExoCharts nepustí do vzdialenejšej doby, ako je február 25, tak som sa čo tam musel opýtať na iný dátum. Hodil mi 9. jún až 15. jún 25, takže Exo už tu je nastavené, tuto ešte není, tuto to ešte posunieme. 7 hodina je tu. Takže inak už je všetko nastavené a ready na to, aby sme mohli ísť backtestovať. Dobre. Máme tu aj 15-minútové exo, aj 5-minútové exo. Ja to tak kombinujem v podstate. Takže máme tu aj pekne, vidíme deltu. Tak ja to ešte roztiahnem, aby sme ju videli úplne, že presne. Dobre. No, takže ideme. Sme v 7 hodine. UTC plus 1. Ja dúfam, že sme v tom istom čase. 6. jún. OK, tak ešte som toto pokazil. Znova to strihni, keď tak, hej. Dobre. OK. Sedem 0,0 je tu. Dobre. Ešte skontrolujeme 15. 7,00. 7,00. 9. jún. 9. jún. 9. jún. Dobre. Takže môžeme ísť na to. Začneme teda klasicky. Môžeme začať daily. Mám tam teda nastavené samozrejme to, že pokiaľ dáme 6%, tak je to ako keby sme plnili top step. Takže cieľ je spraviť 6% a zároveň nestratiť 4%. A pokiaľ stratíme 4%, už nás to stopne a nepôjde to ďalej obchodovať. Čo sa týka trendu, za mňa to skôr také nejasnejšie. Chytáme tam nejaký bullish smer,
ale nebol by som si tým úplne že istý. Tu sme pravdepodobne trafili 50% gapu. Netrafili, OK. To by bolo fajn ísť dole, lebo vidím tu aj lokálnu likviditu, takže môžeme si tu naznačiť X. Ja si osobne myslím, že pôjdeme nižšie. Nevidím tu žiadnu entry zónu. Tu vidím nejaký fair value gap, ktorý sme tu trafili. Pohyb dole. Čo by tu bolo fajn, keby vytvoríme nejaký bearish order block a následne z neho dole. Takže OK, čakáme. Dobre. OK, za mňa ten trend už tu lokálne vytvára ten bullish smer. Netrafili sme 50% fair value gapu. Čo by tu bolo fajn, keby vytvoríme túto hodinový fair value gap takto. Následne z neho long. OK, ten gap sa tam ešte nevytvoril vtedy, takže bohužiaľ. Ale čo sme vytvorili? Hodinový IFEG, čo je dobrá zóna. Pozrieme sa, či tam niečo máme z 15. Tu dole máme ešte jeden fair value gap takto. Z 5 tam nemáme nič. Takže budeme čakať. Tu nás udržal Daily Open. Dobre. Koľko máme? 10:30. Naskakoval by som do toho vtedy, pokiaľ to vytiahneme nad ten hodinový IFEG, takže niekde v tejto oblasti. Trafili sme tých 50% toho 15-minútového fair value gapu. OK. Tu mám taký pocit, jo, tráfame 15-minútový order block. Toto podľa mňa bude taká tá situácia, kde to vytiahneme nad ten hodinový IFEG, ale zašli sme až dosť nízko. OK. 47. No, skontrolujeme 15. Z tej 15 sme uzatvorili, čo není vôbec dobré. Aj z tej 5. Toto není úplne ideálny setup, u ktorého by som si povedal, že OK, idem do toho. Ja si osobne myslím, že to vytiahneme na ten hodinový gap, ale úplne by som to ešte neriskoval tradeom. Každopádne trafili sme, som si zabudol naznačiť hodinový order block dokonca. Takže tu máme hodinový order block, hodinový gap. Ako ten vstup by takto dával zmysel. Za mňa. Prečo ako keby až teraz? Ja som si nevšimol ten hodinový order block, takže to je dobrá konfluencia. Zároveň teda máme tam ten fair value gap. Dobre. Čo sa týka toho setupu, targetovali by sme to niekde do golden paketu. Stopka takto. A toto by bol ten setup. Takže môžeme to skúsiť zadať. Tá stopka je nešťastná, ale bohužiaľ s týmto úplne neviem, čo by som iné spravil. Môžeme si tu ešte nejaké POC natiahnuť. OK. Dobre, dáme to sem. Dobre, toto už vyzerá lepšie. Place order by market. Ježiš, ja som úplne zabudol.
OK, tak čakáme. Zabudol som na najhlavnejšiu vec z tohoto videa, takže OK, kedy to je? 10:47. Počkať, ale... Však to sú úplne iné sviečky. 10:47. Už chápem. Ono je to o hodinu, tak počkať. 9:47. Tým pádom to mám tu zle naznačené. Nie, 8:47. Ty kokos, to čo mi tu dáva? Dobre. OK, dobre. Takže neviem, čo s tým časom je. Ale teda dobre, vidíme, že nejaký pohyb tam teda nastal. Ale ja vám chcem ukázať tú deltu, hej? Kde je tá delta? Že či by tam bol priestor na vstup, si chceme ukázať, hej? No, ja tu osobne z minuty nevidím nič. Nevidím nejakú extra absorpciu. Pravdepodobne tu, ale veľmi malá. Nevidím tam z minúty nič. Takže skúsime ísť na tú 5. Takže čas to bol 9:45. Dobre. Posunieme si deltu. OK. 9:30, 9:35. No. Čo tu ja osobne vidím? Vidím tu také dve zaujímavé absorpcie, kde jednu vidíme na tejto bully sviečke. Vidíte, aká je tá bully sviečka silná? Ale delta ukazuje, že moc tam ako keby tých nákupov není. Hej? Delta nám ukazuje v podstate market stránku toho grafu. Hej? Takže pokiaľ je delta bullish, tak znamená to, že tam bolo viac market nakupujúcich. Robí to v podstate rozdiel nakupujúcich a predávajúcich za market. Takže vidíme, že je tam viac ako keby market nakupujúcich, ale len fakt, že o kúsok, hej. Vidíme, že to nie je nejaká výrazná delta, presnejšie táto. Ale keď sa pozrieme na tú sviečku, tak je značne vytiahnutá. A čo to znamená? Že prečo je bullish, keď tam toľko nákupcov nebolo, že je to fakt taká doji svieca, je to, že v tej oblasti, v tejto, bolo uložených veľa limitných objednávok, hej? A veľkí hráči vstupujú na čom? No, na limity, hej? Aby boli skrytí v tom trhu a neoplatilo by sa im vstupovať za market, lebo posunú strašne cenu, svoje entry a väčšina veľkých hráčov vstupuje za limity. Takže
tu môžeme očakávať, že OK, keď je sviečka bullish a delta není bullish moc, je to fakt taká doji, pravdepodobne sú tam veľkí hráči. Ďalšia sviečka vyzerá ako nejaký výber, hej, a pohyb dole. To je pravda, ale keď sa pozrieme na tú deltu, tak tá delta ako keby je oveľa silnejšia. Tých predajcov tam bolo oveľa viac, ale nedokázali sme prelomiť ani tú úroveň, kde otvárali tí nakupujúci, aj keď delta je tam obrovská. Hej? Takže toto je taká ďalšia menšia absorpcia. Môžeme ešte 15 pozrieť. No a tu bola silná absorpcia ako keby na tej sviečke, kde my budeme vstupovať. Kde vidíte, že je tu málo market nakupujúcich. Vidíte to? Tak prečo je potom tá sviečka tak obrovská bullish, keď vidíte, že napríklad v tejto máme 143 deltu na strane bullish. Tá sviečka je silná. Táto je, dovolil by som si povedať, 1,5 krát väčšia, ale bolo tam len 15 nakupujúcich, alebo teda prevaha. Čo to znamená? Narazili sme na limity veľkých hráčov. Samotné toto len nepoužívam, používam teda k tomu aj samotný entry model, ale v praxi. Vidíme túto absorpciu, hej, a teraz na čo čakáme? Na 3 sviečky. 1, 2, 3, vstup. Takže ideme. Take profit. Tu musíte byť hlavne rýchli. Ako náhle tam nastane tá absorpcia, reakcia 3 sviečok, tak vstup. Dobre. Prvé percento máme. Na tom delta grafe sme videli, že to pravdepodobne teda zareaguje, ale ja vám chcem ukázať to, ako ja sa na to pozerám, hej? Takže ani ten take profit som neposúval ani nič, lebo takto to robím normálne. Vždy po golden pakety a tak. A keď sa pozrieme, naozaj sme to aj vytiahli nad ten hodinový IFG, aj s tým hodinovým order blokom. Dobre, môžeme ísť do ďalšieho dňa. Dobre, 6. hodina a ideme znova. Hodinovka. Kokos, to tu bol iný spád dole. Dobre. Čo tu vidíme? Tu máme hodinový inverted gap momentálne. Za mňa ten trend tu chytá jasný smer, je to proste bearish. Tu máme veľa liquidity. Takže môžeme tu dať X. Dobre. Takže máme teda hodinovú zónu. Môžeme kliknúť o minútu dopredu. Dobre. Ideme na 15. Čo by som chcel teraz vidieť je otestovanie tej zóny. Takže následný teraz test zóny. Dobre, sme v tej zóne. A čo teraz? Ideálne by bolo ešte dovybrať túto likviditu. Ale pokiaľ nie, tak to nevadí, lebo v týchto ako keby prípadoch je za mňa dôležité sa prispôsobovať, kde pokiaľ by sme spravili niečo
niečo takéto, tak to by bolo super, ale pokiaľ vystrelíme najskôr dole, tak treba sa prispôsobiť. Počkáme na nejaké vytvorenie order bloku, následný retest a pohyb dole. Takže budeme klikať po 5. Dobre, môžeme ísť na 15. Tu keby sa nám vytvoril tento 15-minútový order block, tak by to bolo úplne super. Niečo, že takto, tu je ten order block, takto pohyb dole, to by bolo asi najlepšie. Dobre, budeme klikať po minúte. OK, máme ho tu. Môžeme ísť na 5. Máme tu ešte 5-minútový fair value gap tesne nad ním. Takže čo by sme robili tu? Chceme vidieť otestovanie fair value gapu, ideálne aj toho order bloku a potom pohyb nižšie. Vytvára sa nám tu nejaká lokálna likvidita pri tom. Zatiaľ si to môžeme nastaviť na ExoChart. Dobre. Ja to som tu trošku preklikol. Takto. Kedy to je? 8:17. Tuto. Hej. Toto si môžeme trošku posunúť. 8. Takto. Dobre. No, dáme si ešte minútu. Za mňa toto bude taký asi rýchlejší obchod, takže v tomto prípade by som skontroloval najskôr minútu. Dobre. Dobre. Ešte si deltu naladíme. Dobre, aký sme čas? 8:19. Dobre, sme v tom order bloku 15-kovom, zároveň možno aj trafíme ten gap. A tu, dobre. A tu vidím nejakú prvú menšiu absorpciu, ako není to úplne niečo extra. Skúsime ešte kliknúť. OK, trafame aj ten gap teraz. OK. A teraz chceme vidieť reakciu troch sviečok a absorpciu. Takže na tejto sviečke je tam absorpcia, je tam silná bearish delta a bullish sviečka, ale to je skôr taká absorpcia proti nám. Takže ja by som v tento moment, tuto vidíme túto ďalšiu sviečku, ktorá je v podstate tá impulzívna, táto, 8:26. Pozrite sa, aká je tá sviečka silná, hej? Táto presne. Pozrite sa na to, aká je silná a pozrite sa na to, aká je malá bearish delta. -8. Tu môžeme vidieť napríklad túto sviečku. Pozrite sa na to, je tam -36. Tá sviečka, by som si dovolil povedať, že je podobne veľká, alebo dokonca táto je ešte väčšia ako táto a bolo v nej oveľa väčšie volume bearish, alebo teda delta. Tuto je strašne malé. Čo to znamená? Že my sme pravdepodobne narazili na nejaké limitné longy, hej, ktoré boli veľmi podobne silné ako tie market shorty, ale tie limitné proste shorty boli silnejšie
a stiahli to dole, aj keď reálne tam nebolo toľko shortárov. Možno to bolo veľmi vyrovnané, čo sa týka market stránky, ale keď sa pozriete na graf, tak je tam brutálna sviečka. Čo to znamená? Limity to tam v ten moment absorbovali. Takže, toto by bolo. Môžeme skúsiť ešte teda 5. OK, z 5 nevidím tam nejakú extra. Môžeme skúsiť ešte 15. Tu som ešte v pondelku. No. A tu napríklad môžete z 15 vidieť fakt obrovskú absorpciu. Pozrite sa na to. A ja by som vám to fakt pekne ukázal. Pozrite sa na tú sviečku. Tu je ten 15-minútový gap dokonca, to som si nevšimol ani. Pozrite sa na tú sviečku z 15, ako je stiahnutá, ako je bearish. A pozrite sa na to, aká je tam delta. Delta je tam 95. Bullish. Čo to znamená znova? Absorpcia. Boli tu proste uložené limitky v tejto oblasti, v tej našej zóne, ktoré absorbovali tých market nakupujúcich. Vidíte, že oni tu boli v prevahe. Takže za mňa toto reálne vám dáva edge vidieť, kde sú pravdepodobne limitné objednávky a ako to čítať v tom grafe. Lebo pozrite sa, je tu 95 market nakupujúcich, tu je 76, takže dokonca ešte o 20 menej, ale táto sviečka je pekne bullish a táto je úplne stiahnutá je bearish. Prečo? Limity. Takže za mňa ExoCharts vám fakt pomôže v tomto čítať tie limity. Hej, aj keď som teraz videl, že pôjdeme dole, tak ukážeme si to, ako by som to teraz normálne teda zobchodoval. Ide mi o to vám ukázať, čo reálne je z toho grafu pekne vidieť, aký to má zmysel, hej, ideálne kombinovať tie timeframey a čítať, že dobre, tak prečo keď je sviečka bearish, je delta bullish? Narazili sme proste na limity, kto vstupuje hlavne za limit? Veľkí hráči. Takže ako náhle my to trafíme, tie limity, vidíme, že je tam opačná delta, tak samozrejme môže to byť fake out. Nie proste vždy sú tam tí veľkí hráči a preto čakám ešte na ten entry model. Takže 1, 2, 3. Vstup. Tu ako znova to môžeme spraviť, buď si tu natiahnuť nejaký lokálny golden paket a dať to na golden paket. Čo by tu bol trošku menší stop loss, takže môžeme to trošku posunúť. To väčšinou to ešte tak sweepne ten golden paket, tá stopka je znova taká nešťastnejšia, ale ide mi o to vám tu ukázať, čo sú tie absorpcie zač a že to proste, keď vám niekto povie, že ale veľkí hráči, že to je, že podľa neho je to blbosť. Pozrite sa na to. Není to náhoda. Hej, sme ešte dostali nejaký pullback 8.31, kľudne sa aj tam môžeme pozrieť, či tam bola nejaká absorpcia pri pullbacku. Za mňa tu bola nie nejaká extra, ale tu na tej ďalšej sviečke bola dosť silná, kde keď vidíte, tá sviečka je bearish, delta bullish, pravdepodobne úplne, že na tých najmenších timeframoch sekundových sme tu trafili nejaké lokálne sell limity úplne. Takže toto bude všetko pre dnešné video. Viem, že je to polovica týždňa, ale samotné toto video bude mať už niečo okolo 20 minút. Rozhodol som sa, že to dám na 2 časti, takže skúste si z tohto videa čo najviac toho zobrať.
je tu veľa, veľa hodnoty a možno ste zistili veci, ktoré ste doteraz nevedeli, možno vám to v niečom otvorilo oči, že čo sa dá reálne zlepšiť v tom tradingu a nech to není len hypotéza ako nejaké support a resistant zóny. Takže toto je za mňa už taký viac reálnejší trading a je to taký level up, ale fakt to veľmi dobre funguje. Keby ste mali záujem o mentoring, napíšte mi dole na Discord a Discord je teda len s mentoringom, hej. A ja sa na vás budem tešiť u druhej časti, takže majte sa pekne a šťastná a veselá.